Atilka, budúci týždeň dojdeme, vymeníme to a také budeš mať, aký chceš. Takže vlastne Matúškom som sa dal dokopy, že cez môjho známeho, mali sme spoločného kamaráta, potreboval som záhradný domček. S Atilkom sa mi spolupracovalo vynikajúco, lebo je úplne super chalan, pokorný, skromný, presne vie, čo chce. Došli traja a naozaj išli do toho hneď, vyrúbali ten strom, urobili tu miesto, dali tie železá dole, rámik, už bolo všetko hotové a vlastne poviem na rovinu, že začali to do obeda a na večer už stála chata. Pre Atilku sme robili záhradný domček, ktorý slúži konkrétne na rybarčenie, lebo miluje chytať ryby. No a taktiež sa zákazník rozhodnul, že zmení aj hojdačku, tak sme mu dodávali aj novú záhradnú hojdačku, taktiež aj novú sedačku do záhrady. Hovorím, tento chlapec má sebe niečo, toto mi pasuje. Takže Matúško došiel na budúci týždeň, všetko zase vymenil, novú hojdačku mi donesol, všetko aj vymysleli tam nejaké veci ohľadom nejaké prány a takto, takže som si fakt veľmi spokojný, je veľmi zlatý, pracovitý a naozaj má veľmi dobrý tím okolo seba. Firma Spokostav si dáva záležať na ľudskom prístupe preto, lebo odozdávame viac, ako sa od nás očakáva, ak chceme robiť kvalitnú prácu. Ale na konci dňa som bol s nimi veľmi, veľmi spokojný a hlavne tým, že s tou precíznou robotou, že naozaj dojdú, jak tým rozložia, urobia veľký bordel a potom hneď urobia krásny poriadok, aj že naštandardný poriadok. Takže naozaj je to málo z tých firiem, s kým som stretol v mojom živote, takže som veľmi spokojný.